Čaute Valasi, dnes sa nachádzame v tomto krásnom prostredí ekologickej farmy Odorica. Farma Odorica sa nachádza len niekoľko kilometrov nad Levočou, takto v kopcoch. Je zaujímavá tým, že tu pestujú niekoľko typov vzácnych liečivých bylín a hlavne aj tým, že ich dedo, ktorý cestoval po svete, to tu všetko začal a doniesol práve tieto bylinky na toto miesto, kde ešte generácie po ňom pokračujú v jeho práci. Čau Andrej. Ahoj, som rád, že si prišiel. Čau, tešil som sa dnes na teba, že čo mi to chceš vlastne ukázať? Kapucinku väčšiu. Akurát teraz je dobrý čas na zber, takže z kapucinky robíme tinktúru aj čaj, tak by som ti chcel trošku poukazovať. A ty to priamo aj pestuješ? Máš teda poličko nejaké? Áno. Alebo ako to je? Áno, všetko je tu u nás na záhrade. Pestujeme to v biokvalite. Áno. Tinktúry vyrábame podľa dedových receptúr, takže už rokmi overená receptúra. No dobre, kapucinku poznám, pestujem ju doma, nevidel som to takto vo väčšom, ale teraz vidím, že to tu riadne rastie bujne a treba sa to nejako špeciálne starať, alebo si to proste len posadila? No, tu je taká zaujímavosť, že túto kapucinku sme vlastne ani nesiali, presne na tomto políčku sme mali kapucinku aj minulý rok. A pôvodný plán bol úplne iný, že tu budú cvikly a kaleraby, ale z jary to zrazu sa ukázalo tak, že tu začali také malé kapucinky všade raz, lebo sme nepozberali tak dôkladne všetky semienka. Áno. Takže vlastne sme si povedali, no tak čo, tak aj tento rok tu bude kapucinka. No počkaj, semienka, ja si kúpim semienka v tom sáčku, v obchode, berem si to od nás z Valach shopu a potom si to rozsadím a tebe to vyrastlo ako vlastne vyzerá to semeno? Tak tu sú takéto malé bobuľky. Toto je semeno? Toto sú semienka kapucinky. To vyzerá ako hrach. Oni sú aj takto vlastne na takýchto stonkách pripevnené. Aha. No a podľa dedových receptúr práve v tomto semene sú najviac koncentrované účinné látky, takže my vyrábame tinktúru iba zo semien. Celú bylinku pestujeme hlavne kvôli týmto semienkam. A presne takto to má kapucinka na sebe každá jedna takéto semeno, lebo toto pestujem doma, ale prvýkrát vidím, že niečo také na nej vyrástlo. No je dôležité, aby to bola vlastne záhradkárska odroda. Kapucinka väčšia? Áno, pretože tie záhradkárske majú v sebe oveľa viac účinných látok. Botanické sú skôr už ako dekoračné, majú pekné veľké kvety, ale tých účinných látok je tam už menej. Ja mám nejako tak v hlave, že kapucinka jedli kvet, tým pádom ja občas, keď sa prejdem po záhrade, tak sa tu zobnem list, dám to do úst a chutí mi to ako reďkovka. Presne tak. Nepostriekla si to ničím, hej? Nie. Dobre. Veď vyrábame to v biokvalite. Aha, tak. Všetko užívame aj my sami doma. Kapucinka je teda vlastne naša najpredávanejšia aj najpoužívanejšia bylinka. To potvrdzujem, je to rovnako aj u nás, kapucinka je najviac. Každý trošku, aspoň raz za rok možno ho trošku boli hrdlo, hej, alebo nejaký zápal ho chytí počas zimy. Ja mám nejako zase v hlave trošku naučené a zafixované, že kapucinka je prírodné antibiotikum. Je to tak? Je to tak, je to vlastne 100% náhrada za antibiotika. Čiže vlastne teraz, keď sme sa tu tak trošku napásli tej vňate, tak som v pohode koľko, 2 týždne zhruba? No, tak podľa toho ešte, možno, že ešte si môžeš dať 1-2 kvety. Takže takto ju pekne pozbierame, aby bola čistá. Dokedy ju musíš pozbierať? Tak, aby neuschla. Podľa toho, keď už začnú schnúť listy, tak už je to vlastne neskoro. Ale keďže nám ide hlavne o tieto semienka, čo si nám tu nazbieral, tak čakáme dosť dlho, aby bolo tých semien čo najviac. Čiže teraz sme v časovom priestore niekedy polka augusta, hej? Čiže asi tak v polke augusta. Ale stalo sa aj tak, že kapucinka dozrievala oveľa neskôr a niektorú nám až zamrazilo, že sme ju nestihli pozbierať. Takže niekedy sa zbiera až neskôr. Tento rok je to naozaj, že všetko je skoro.
Hej, všetko naraz nám tu dozrieva. Andrej, máte tu nejakých brigádnikov, alebo to robíš tak viac menej sám? Tak poväčšinou stíhame robiť to tak, že ja, mama a priateľka, ale samozrejme, že keď je v sezóne toho dosť, tak prídu aj nejakí brigádnici pomôcť, alebo formou, že sú tu vlastne zážitkovým pobytom. Áno, je to teraz také moderné, že sa ľudia z miest sa chcú trošku naučiť niečo o hospodárstve, takže tu prídu asi v rámci takej dobrovoľnej činnosti. Andrej, my vaše výrobky predávame aj u nás na Valachshope pod značkou Afra. Nikdy som sa nad tým nejakým nezamyslel, že čo tá Afra vlastne znamená, ale prípada mi to tak nejako africky, čiže máte nejaké korene na Afriku, alebo ako to máš? Nie, nemáme žiadne africké korene. Názov Afra je odvodený od mena môjho deda, zakladateľa firmy. On sa volal Andrej Franko, takže z toho vzniklo Afra a potom to ďalej aj mama ďalej šírila pod touto značkou. To ako ty si mi povedal vlastne, že dedo doniesol také vzácne rastliny vlastne zo zahraničia. Ako Tom Kurník vedel, že čo má doniesť? Lebo tie rastliny sa tu predtým zrejme bežne nevyskytovali. Možno kapucinka, ale iné rastliny, ktoré tu pestujete, neboli ešte také bežné. Ako on k tomu vlastne došiel? Tak hlavne štúdiom. No a on sa venoval bylinkám, ktoré sa radia do skupiny rastlinné adaptogény. A tieto bylinky teda boli poväčšinou skúmané z tých zahraničných bylín. Je to taká veľmi zaujímavá skupina rastlín, rastlinné adaptogény. Veľmi dobre dokážu povzbudiť organizmus, napríklad po chorobách, úrazoch, podporujú imunitu, dokážu regenerovať bunky, takže aj takýmto špeciálnym bylinkám sa venujeme. Andrej, zobral si ma k týmto sitám, prosím ťa, na takýchto sitách, nejakých podobných, len menších, suším huby, čo ty plánuješ robiť s touto kapucinkou tuto? Tak čerstvo pozberanú kapucinku takto porozkladáme na sito, nech tu schne a zároveň vlastne tu si môžeš všimnúť, že niektoré semienka ostali ešte pripevnené na bíľke. Takže počkáme, kým tu odtiaľto takto odpadnú a potom neskôr bíľku len zoberieme a semienka pozbierame zo spodu. Čiže vôbec nevadí, že tie semena tuto preschnú, je to úplne v poriadku? Oni tu budú povedzme týždeň a potom ich zoberieme. A keď sa pozrieš tu vedľa, tak vlastne tu už je tá kapucinka trošku zosušená, ale semienka sú stále ešte plné, jednoducho naplnené všetkými živinami, pretože tá bylinka, keď de facto umiera, tak sa snaží rozmnožiť. Hej, takže všetky živiny dá do toho semena. To je zaujímavé, to som nevedel. A toto semiačko môžem teoreticky normálne aj ochutnať? Čo mi odporúčaš? Môžem? Môžeš ochutnať, ale tá chuť je taká dosť intenzívna, štipľavá. Keď si beriem také menšie, si nejaké nájdem. Vyskúšaj. Že mám tu... Dám si aj s tebou, aby si uveril, že teda... Tak, na zdravie. Na zdravíčko. No, je to veľmi silné, taká trojnásobná chuť rečkovky, čiže brutál. No. A teraz máš tam nasušené tie rastliny a tu vidím nejakú kadetu v tom. Toto potom miešaš všetko? Nie, máme v Levoči výrobňu schválenú, môžeme sa tam pozrieť. Ideme pozrieť? Poďme. Ďakujem pekne, poďme. Wow. Takže vítaj v našej alchymistickej dielni. Ďakujem ti veľmi pekne, Andrej. Andrej, vidím tu množstvo fľaší, v ktorých sú nejaká tekutina, väčšinou takej tmavo-hnedej farby. Čo je v tých fľašiach, ako vlastne vzniká taká tinktúra? Tak základ sú dobré suroviny, keďže si všetko pestujeme sami, tak máme prístup k tým najlepším surovinám a hlavne čerstvým. Takže čerstvá časť liečivej rastliny sa naloží do alkoholu. Keďže vyrábame biovýrobky, tak to musí byť bioalkohol. Z viacročných rastlín spracovávame koreň. A pri jednoročných rastlinách je to rôzne, buď vňať, semeno, plod alebo celá vňaťka. Toto vyzerá ako nejaká palenka ešte po dedovi. Vidím tu, že pazvonček, toto je niečím zaujímavá rastlinka. Andrej, vidím tu nejaké nerezové tanky. Predpokladám, že v nich sa nachádzajú už potom rozmiešané tinktúry? Áno. Tak?
To sú už tie, ktoré máš aj ty u seba na e-shope a v obchode. Čiže z tohto to potom nejako vyčapuješ do nejakej malej fľaštičky, olepíš to, obranduješ a príde to k nám. Môžeme si to aj ukázať. Poďme na to. Tak, toto je plnička, takže máme tinktúru naplnenú a teraz nám to tu presne vlastne odmeria. Pekne dávkuje, hej? Áno. Stojím tu za týmto pultíkom barmanským. Z tých vašich tinktúr pred jazdou môžem si dať? Samozrejme, naše tinktúry majú 27% alkoholu, takže to je úplne zanedbateľné množstvo na tých pár kvapiek, keď si dáš, určite môžeš. Andrej, rozprávali sme o tom, že kapucínka má protizapalové účinky, čiže ak by som uvažoval môjim sedliackým rozumom, tak je vhodná aj na vonkajšie použitie a na mazanie napríklad nejakých rán? No keďže obsahuje alkohol, tak by ťa to trošku asi bolelo, takže ja by som odporúčil len vnútorne proti zápalom hrdla, pľúc, obličky a takto podobne. Čiže takéto typy zápalov sú týmto myslené. Máš nejaké naopak tinktúry, ktoré sú vhodné aj na vonkajšie do použitia? Máme pár tinktúr, ktoré sa potierajú, ale to sú skôr spojené s ekzémami, bolestiami a podobne. Čiže tá moja otázka nebola úplne od veci, je to reálne pri niektorých typoch, tak? Áno. No a v podstate posledná otázka, ktorá ma zaujíma, tak je aj to, čo sa nás často pýtajú naši zákazníci, či je možné vaše tinktúry kombinovať. Zoberiem si echinaceu, proste imunita, ja neviem, zápal, kapucínka, naraz užívam. Je to možné? Alebo na to si musím už niečo naštudovať? Je to možné, ja by som povedal, že je to vhodné, pretože pri nejakej chorobe je dobré aj si zvýšiť imunitu, aj bojovať proti tomu zápalu naraz. Takže ja by som to aj odporúčal. Tak Andrej, ďakujem ti veľmi pekne za tento fantastický deň, že si ma pozval na farmu a dokázal mi ukázať aj také zákulisie tvojej alchymie, výroby a predstavujem všetko, čo sa týka tinktúry. Napodobne, ja som veľmi rád, že si nás prišiel pozrieť ako náš dlhoročný predajca. Nemám s tým problém nikdy. Páči sa tinktúra z kapucínky, ktorú sme spolu dnes vyrobili. Výborne, výborne. Ja to začnem užívať hneď od zajtra. Ďakujem pekne. Díky moc. Čau. Veľa si veľmi si vážim, že ste dopozerali toto video až do konca. Ak sa vám páčila téma, nezabudnite nám dať prosím vás tuto dole odber a poprípade do komentárov napíšte nejaké zaujímavé tipy na ďalšie témy. Čaute a pozerajte, sledujte Valacha. Takže ja si od dnes začnem dávať teda do každej dávky, kapucínky príklad, aj dávku lastovičníka. A ešte. Ešte aj pol deci. Ešte aj pol deci si dá. Keď sme tu takto pokope.